Ďalšia vec, ktorá nás čaká v tomto roku, je Interreg, rekonštrukcia Krupičkovho domu, sanácia skleníka, vybudovanie náučného chodníka. V týchto dňoch už máme ukončenú kontrolu ex ante pred verejným obstarávaním. Niekedy asi budúci týždeň už vyhlásime verejné obstarávanie a celé by sme to mali zrealizovať do konca tohoto roku. To by bolo najoptimálnejšie. To znamená, že v priebehu letných mesiacov a na jeseň by sme to všetko mali spraviť a s tým, že tuto by som len chcel na jednu vec teda upozorniť a to je tá, že my máme na príjmovej a výdajovej stránke rozpočtu 200 000, myslím, 200 000. Zatiaľ 200 a možno nebude vylúčené, že by sme si tu zobrali kontokorentný úver, ale z toho dôvodu, že budeme tam mať taký časový posun medzi tým, keď sa niečo urobí, vyhodí sa faktúra, ktorá má splatnosť a kým my ju uplatníme a dostaneme peniaze. Takže chceme preveriť ešte túto možnosť, ide o to, aby sme mali cash flow, hej. Čiže bol by tu kontokorentný úver na nejaký čas, povedzme na rok a jeho výhodou je to, že by sme mali alokované peniaze a platili by sme vlastne úrok len skutočne čerpaných peňazí. Takže uvidíme, že ako nám to vyjde v tom verejnom obstarávaní, ako sa riadiaci orgán sa nám postaví, lebo on má také obdobia a za to obdobie sa zhrňajú faktúry a potom to oni kontrolujú ešte nejaký mesiac, až potom to preplácajú. Čiže ide o to, aby sme my mali cash flow a mohli tie faktúry v dobe splatnosti uhrádzať.